Ahojte priatelia, v dnešnom videu zostrihu sa pozrieme na prvý ročník fašiangového rebríňaka v obci Zemplínska Široká. V sobotu 14. februára 2026 sme boli svedkami nového bežeckého podujatia. Napriek sichravému februárovému počasu si prvý ročník našiel celkom slušnú odozvu. Na štart behov na 10 km, 5 km a Nordic Walking sa postavilo 120 bežcov. Už od rána panovalo typicky zimné, vlhké a chladné počasie. Organizátori si pripravili asfaltový okruh a celé podujatie sa nieslo v priateľskej a komunitnej atmosfére. Keď sme sa pozreli do zoznamu prihlásených pretekárov, tak mohli sme tam vidieť zvučné mená, napríklad Miško Červeňák, Janko Podstavský, Zlatica Semanová, Martin Folenta a tak ďalej a tak ďalej. Takže sme radi, že toto začínajúce bežecké podujatie si našlo cestu aj k takýmto vrcholovým bežcom. Poďme však naspäť na trať a pozrieme sa na víťaza 5-kilometrového úseku, kde sa stal víťazom Miško Červeňák vo vynikajúcom čase 16 minút a 54 sekúnd. Na druhom mieste skončil Samuel Barna a na treťom Stanislav Kuvinka. Takže blahoželáme týmto pretekárom výborným výsledkom. Poďme na celkové poradie ženy 5 km, takže na 3. mieste skončila Petrova Martina, na 2. mieste Brďková Zuzana, no a na 1. mieste Andrusová Alexandra. Gratulujeme dámam výborným výsledkom, no a poďme ďalej. Takže poďme na vyhodnotenie hlavnej A kategórie do 10 km. Tam skončil na 3. mieste Franko Lukáš z Maras tímu. Na 2. mieste skončil Peter Kudreiber zo Spartans Michalovce. No a na 1. mieste skončil Martin Folenta časom 34 minút a 11 sekúnd. Gratulujeme, no a tešíme sa na ďalšie úspechy. Takže ja tu mám hlavného víťaza hlavnej kategórie Martina. Tak Martin, prvý ročník fašiangového behu a hneď prvé miesto. Asi spokojnosť. Spokojnosť veľká. Bola nejaká príprava pred týmto behom alebo nejak si sa zvláštne pripravoval? Nie, stále trénujem tak, jak každý deň. Organizátor spomínal nejaké maratóny, tak asi máš odbehnuté trošku viac. Prvý som bežal tu v Michalovciach, Michalovský, ten podvihorlacký, tuším, maratón je ten. A tam som išiel bez prípravy, trošku ma vyplo na kopci, preto som skončil aj druhý. A potom som išiel do Košic, no tam som dal trošku väčšiu prípravu, ale nebehal som nejaké dlhé trate. Stále ja sa pripravujem len na krátke trate, len som si to chcel skúsiť a 3. miesto, buklo to. Super, takže sa venuješ behu vlastne už od koľkých rokov? Behám ešte len 4. rok. 4. rok. Takže určite prídeš aj na druhý ročník fašiangového behu. Určite. Určite si spokojný s touto organizáciou aj so všetkým, čo sa tu vlastne dialo. Samozrejme, aj dobrá trať bola, občerstvovanie, takže v pohode. Dobre, ďakujem za rozhovor. Nech sa darí. Ďakujem. Poďme ešte na A kategóriu ženy 10 km. Tu skončila na 3. mieste Koščová Natália, na 2. mieste Katka Pavlinová, no a na 1. mieste Tabaková Andrá Zorovec. Gratulujeme dámam k výborným výsledkom. Takže ja tu mám hlavného organizátora fašiangového rebríňaka. Takže prvý ročník, 120 účastníkov, asi celková spokojnosť. Takto asi spokojnosť, čo sa týka účasti, maximálna. Ja som mal takú malú stávku doma, v našej domácnosti, manželka a ja, ktorá tvrdila, že bude účasť 80 účastníkov. A
keďže my sme mali limit 120, ja som tvrdil, že bude 100, čiže ani ja som sa celkom netrafil. Nakoniec to bolo 120 ešte pred ukončením registrácie na štartovné 10 eur. Čiže my sme vlastne 10. februára mali už 120 účastníkov na náš prvý ročník Fašiangového Rebriňáka a potom vlastne posledné dni nám, mne a manželke horel telefón, vyzvaňali nám ďalší, aby chceli sa prihlásiť. Bohužiaľ, výmena bola iba bežec za bežca. Jasné. A dosť. Takže na prvý ročník maximálna spokojnosť, no a odozvy budeme počuť ešte. Takže sa môžeme tešiť na druhý ročník Fašiangového behu na budúci rok? Ja si myslím, že áno, pretože zatiaľ už budú vlastne iba vyhlasované výsledky a všetko dopadlo dobre podľa nášho, aj ako pozerám tu v sále, že všetko sedí, kopec ľudí, že každý je spokojný, cíti sa u nás dobre, tak keď budú odozvy ako super, tak určite bude na budúci rok ďalší Fašiangový Rebriňák. Určite veľká vďaka patrí organizátorom, nielen vám, ale aj dobrovoľníkom, ale aj sponzorom. Komu môžeme tak poďakovať asi najviac? Takto asi nechcem menovať organizátorov, aby som na niekoho nezabudol, čiže všetci, čo nám pomáhali, či pre registrácii, či pre usmerňovanie premávky a tak ďalej. A sponzorom, čo sa týka, ďakujem všetkým sponzorom, aj tým menším a hlavne veľkým sponzorom alebo väčším sponzorom Sladovňa Michalovce a obecný úrad. Čiže to sú hlavní, najväčší sponzori nášho Fašiangového Rebriňáka. Tak ďakujeme za rozhovor a tešíme sa na budúci rok a verím, že taký Fašiangový Rebriňák bude takou tradíciou aj tejto dedinke Zemplínska Široká. Tak ďakujem za rozhovor a športu zdar. Športu zdar, tešíme sa o rok. Ďakujem. Takže sme na konci tohto videozostrihu, no a čo povedať nakoniec? Verím, že Fašiangový Rebriňák sa stane stálicou bežeckých podujatí na východe Slovenska a zvlášť tejto malej obci Zemplínska Široká. Chcem sa poďakovať všetkým organizátorom, dobrovoľníkom, ale hlavne sponzorom za toto podujatie, no a ďakujem všetkým, ktorým ste prišli. Verím, že sa stretneme takto na budúce, no a čo povedať, športu zdar, športujte, dávajte si však pozor, aby ste to neprehnali. Tak ja sa lúčim, no a teším sa na ďalší videozostrih. Jaro dobehol. Jarko, gratulujem. Díky. Vidíš, trapneš ešte, ale dal si to. Super. Kategória 40 rokov Lucia Hrozenková. Gratulujeme, Lucia. Poď, super. Poteší? Počkaj. Lucia, gratulujeme, tretie miesto v kategórii. Dobre.
Dobre, Ďalší super. predstavuje Hej, dobre. Láco Šula, Ulivajú, postav. Láco Fabrici, Láco poď. Blahoželáme. Pravda.